Ja to vnímam tak, že favorit v tejto zápasu není. To sa ukáže až na hřišti. My tu budeme chtít uhrať dobrý výsledek do odvety, pretože sa hraje na dva zápasy. O Ferencvárosi to víme hodne a víme, kde mají kvalitu a kde mají chybné stránky, takže to budeme chtít využiť zítra. Pred 30 rokmi prispel k postupu Slovana na úkor Ferencvárosu dvomi gólmi nezabudnutelný Peter Dubovský. Čo treba zajtra spraviť pre úspech? Už sa dostávame do lepšej fyzickej pohody a čo bude zajtra veľmi dôležité. Vieme, že budeme v určitých fázach hry pod tlakom. Vieme, že Frády má veľkú silu v útoku, má výborný stred pola. Vieme, kde ich môžeme prekvapiť a musíme byť veľmi pozorní v defenzíve, ale musíme byť aj nebezpeční v ofenzíve, keď chceme uhrať dobrý výsledok. Po tom postupu cez Batumi je v kabine nálada dobrá a sa soustředíme na zítřek a chceme navázať na ten zápas venku Batumi tady zítra. Trénerom Ferencvárosu je Stanislav Čerčesov, ktorý dovedol Rusko na domácich majstrovstvách sveta v roku 2018 do štvrťfinále. Poznáme sa z ruskej ligy, keď on trénoval Spartak, ja som trénoval Saturn. Neskôr TASS prešiel viacerými ruskými klubmi, až sa dostal do reprezentácie. Ja som, keď on bol v ruskej reprezentácii na majstrovstvách sveta, tak ja som trénoval Gruzínsko, čiže sme sa stretávali na úrovni UEFI a vždy sme si dali kávu alebo povečerali spolu a vždy si, dá sa povedať, zo mňa robil srandu v rámci módy alebo oblečenia, hej, čiže je to veselý človek, ale je to zase človek, ktorý má dobrú disciplínu v mužstve a má rešpekt. Tréner Weiss má až na jednu výnimku k dispozícii kompletný káder. Prišli všetci hráči, ktorí sú na súpiske, okrem Zmrhala. Jardo Zmrhal je zranený, ten je k dispozícii. Jurij Medvedev sa teší na podporu fanúšikov z Bratislavy. Tak sme rádi, že určite prídu, mají to kousek a doufám, že nás budou hnát, že budeme slyšet na tom hřišti, aby nám pomohli v tomto a doufám, že přijete ještě víc než 500.